Mám jednu takú spomienku zo svojej mladosti, mal som asi 20 rokov a bol som taký zapálený pre Ježiša, pre ohlasovanie evanjelia a pamätám si, ako moji rodičia prežívali vtedy taký ťažší čas, že možno, že finančne sa im nedarilo, alebo každopádne boli takí utrapení a ja som im tak doma kázal, že však prečo sa tak bojíte, však pozrite sa, že o nič nebuďte ustarostení, je tu napísané a máte zrátané každý vlás na svojej hlave, že nemusíte sa takto bať. A vtedy som bol ako takéto semienko, ktoré bolo zasiaté do dobrej zeme, vyrástlo a tešilo sa z toho, že okolo fúka vietor a svieti slniečko. A nevnímal som to, že postupom času začali aj na mňa doliehať také starosti tohto sveta, že začali pribúdať a zodpovednosti a deti pribúdať a peňazí nepribúdalo a zdravotných problémov pribúdalo. A čiže postupom času sa okolo toho klásku začala tvoriť tá burina a ten plevel. A viete, ono je to tak, že vlastne, že ten klások sa nedokáže sám oslobodiť. Sám klások nedokáže povytrhať tú burinu, ani nejako ju ovplyvniť. A tak sú len také dve možnosti, že čo sa môže stať. Že buď ten klások zahynie a nechá sa udusiť tou burinou, alebo musí vyrásť. A to si myslím, že je to, čo je Boží plán pre nás všetkých, že aby sme rástli vo viere a rástli v jeho poznaní. A k tomu strašne nám napomôže vydanosť. Keď sa to nesnažíme vlastnými rukami povytrhať tú burinu, ale vstúpime do toho rastu. A ten rast sa môže udiať buď napríklad chválou, že ja viem, že keď pozdvihnem ruky a keď velebím Boha, a viem, že mám aj ťažký čas, že aj keď figovník nevypučí a pole nevydá úrodu, že aj tak pozdvihnem ruky a aj tak ho chválim, tak viem a úplne, že cítim, veľakrát som to cítil, že sa zmenilo moje srdce alebo zmenil môj pohľad na veci a úplne sa ako keby rozostúpili tie starosti. A potom druhá možnosť, ako s tým narábať, je taká aj finančná alebo majetková vydanosť, že napríklad odvediem desiatok alebo niekomu požehnám finančne a takto vlastne nechám tú dôveru, zase vložím tú dôveru do Božích rúk. Viete, že v Malachiášovi je napísané, že prineste celý desiatok do zásobárne, aby bol pokrm v mojom dome a týmto ma vyskúšajte, hovorí Pán zástupov. Či vám neotvorím okná neba a nevylejem na vás požehnania viac ako dosť? Že ten desiatok, ktorý prinášame, nie je o tom, že aby sme splnili nejaký zákon, ale je to o tom, že umožní Bohu, aby ti dal vzrast v tvojom duchovnom srdci alebo v tej duchovnej tej bylinke, ktorá môže vyrásť nad tú burinu, ktorá ju dusí. Poslednú vec vám poviem, že Robert de Hoxar hovoril takú peknú vec, že do Božieho kráľovstva môžeme prísť aj ako siroty. Môžeme tam prísť aj plný strachu, stresu a nepokoja. Ale Robert hovorí, že prísť tam ako syn, it's just more fun. Že áno, môžeme tento život prežiť aj v tom, že budeme tu zatlačení a zavalení našimi starostiami, alebo budeme žiť život vo vydanosti a bezstarostnosti, viere. A tak ho prežijeme plnohodnotnejšie. To vám všetkým želám a žehnám, aby sme to takto dokázali žiť vydaný život. Amen.